Takže vítajte pri mojom úplne prvom gameplay a videu na hru Dark Orbit. Teraz sme na mape 1.6, kde určite už tušíte, budeme kde budeme loviť krystalónov. Dáme si asi dvoch, troch, podľa toho, ako to stihneme. Možno nás určite nás tu rúpne taký jeden, teraz sa tu prechádza. Sa mi zdá, že vrúčko to je, my sme MMO. Neviem, no nie, ja to mám silný. Sa mi zdá, že full havok má. No hej, full havok. Ja som oproti nemu nič, takže tu v podstate, to aj keby som mu bránil, tak Adama hneď zabije. Ukážem vám teraz môj účet, vlastne vidíte toto a ešte ľudí ukážeme. Mám 132 000 a 311 000 života, lebo veľmi sa mi znásobilo tým, že vlastne mám toto, formáciu srdce. Počítajte si to, jak chcete. A dnes to vlastne bude iba o love a potom ako budem skapíňať stále. Aha, tento má málo života. Sa mi páči, keď takto nájdem takéhoto malé života má. To sa mi vždy páči. No, a najlepšie je, keď tu pribehne boss krystalín a ešte obyčajný krystalín. To je úplná jeba. Ideme sem, tuto zatiahnem. No, čo hovorím? Do pekla. Ja sa nechám zabiť, ale zostanem. No, zostanem. Ináč to sa mi strašne páči. Najprv sa mi to úplne nepáčilo, lebo to vypadalo like radio. A teraz sa mi to úplne páči, tento dizajn. Fakt je to pekné. Hofík. No ten nie je ináč dobrý. Sice má iba jeden havok, ale aj tak, viete, fakt dobrý. No to by som chcel natočiť. Taký špeciálne video. Pokročil letel brány Hades. To by som si asi aj tiež dal ináč určite. Nechýba mi do nej moc, môžeme sa pozrieť aj. Skylab som si nedávno teraz poslal, galaktické brány. Mohol by som tam teraz si naklikám a uvidíme, či mi padne, alebo ak to mám povedať. Ináč, keď sme o tom pri tom padne, tak bude budúce video. Po tomto videu bude gameplay na hru Safa Game. Koľko? 3 minúty, ježiš, to ani nestihnem oné. Ani toho jedného krystalu dať, ja to som slúbil 2 alebo 3. Dobre. Ešte. Ježiš, a prečo? Na Hadesku, nie na oné. Ježiš, som kripel. Dáme si oné. Počkať, ja som zabudol, jak sa to... Kde sa to premieňa? To, aby som mohol mať extra, no to je jedno. Kúpime si. Ja som kripel, nie na Hadesku, na Zetu, bože. A toto si chceme dať. Dostal som aktivovať multiplikátor. Alebo ak sa to vyslovuje. Takto si kúpime, takto sa mi to... Vypadni reklama buba. Než má byť, aktualizácia je 16. června, mám to po česky. Vlastne 16. června. Prečo sa mi to prehodilo na betu? Veď som bol na svete. Ježiš. Čo? To píše... Dobre, no. Dobre, ide na to. Vlastne dvaja, toto nie je iba oné. Ježe dvaja, ty kokos. No aha, generálovia k tomu. Dáme si jedného krystalóna.
Toto zbieram, to sa celkom oplatí, väčšinou dostanete buď iridium, to je celkom v pohode, tá cena toho iridia, ale hlavne podľa mňa to tie body na tie galaktické brány, aby ste si to mohli ako keby spinúť, alebo tak to nazvať. To je to, co sa budeme vyhýbať tomuto. Tam niekto útočí, neznášam, keď niekto to, nie že neznášam, lebo ako je to fakt debilina, strašne zmrdské to je, keď si niekto robí to, že proste on tam dáva cubikona, hej, proste je cubikon ťažký a on si ho tam v pohode dáva, no nie v pohode, nikto si ho nedáva v pohode, lebo to je dosť silný a proste dáva si ho tam, má málo života, niekto tam príde úplný shit, úplný noob, začne do neho dávať, tiež trošku zničí a dostane polovičku podielu a pritom úplne nič tam nepomohlo. Jako, za to by malo byť banál, alebo čo? Chce to byť ako... Táto bana si nepríde, lebo to by bolo ťažké na one, ale tak... Mohli by niečo s tým porobiť, ako je to fakt zmrdovina. No rýchlo, ale ja musím nájsť krystalona. Ja to ani nestihnem. Do 10 minút mám základnú verziu Bandicama. Keď neviete, čo to je, Bandicam je vlastne program, s ktorým vlastne to natáčate. Ja natáčam cez Bandicam, to aj vidíte tuto hore niekde. No jasná. Takže určite krystál nebude, lebo ja zastavím. Lebo to nemá zmysel behať. Niekedy ináč robím niečo také úplnú hajzlovinu, že on ide za mnou, naháňa ma a potom rýchlo idem na opačnú stranu a niekedy mu aj tak zdrhnem, podľa toho, ako dáva pozor, tak ale väčšinou, keď rúpajú ako takých núbov ako ja, tak väčšinou vedia, že robíme takéto núbovia, takéto manévry, takže aha, mám toľko. 14 kúponov, úprav. Fíha. 21, 17. Dizajn, nový dizajn asi. No, nie nový, ale akože... Ukáž. Je to tak pekné. Áno, počkať. Tak to už je teraz. Tento nový dizajn, aha. Jej. Ty kokos pekný, jak sviňovka, šo? Jebe. Dizajn vegánce vynúti. To je na vegu. Aha. Koksu. Aby si bohatý, že si narastal generátor, pokračuje pancerovi, to si to prečítate, keď chcete. Usadce to volá. To už žiadam krajšie než aj toto. To zase nie, toto je fakt krásne. Ale ako pekné to je. Také divné to je. Také už fakt ako z budúcnosti. Stále nejaká stanica zničila. Porúpame aspoň týchto streunerov. To už sú tí trošku silnejší, ale stále sú to núbovia. No rýchlo nejakého ešte, poď sem. By sme chytili postreunera, aspoň to. Ale asi nenájdeme. Tak ja idem na základňu a tamto asi ukončím. Aha, to sa tu prelieta. Ja si to ukončím tým, že ma rozbije. No hej, to bude dobrý koniec. Takže ja sa lúčim u tohto videa, hádam sa vám páčilo. Jak áno, tak prosím hoďte ten like a odber. Takže ja sa s vami lúčim a čaute. No toho nedáme. Čakaj, ale on asi nechce, aby som ten... To asi iba v pohode typek, že? No, brat, takže áno. Dobre. Tak ja sa s vami lúčim.